Ahoj, ja ťa vítam pri mojom novom videjku a dnes to je veľmi dlho očakávaný Girl Talk a nebudem klamať. Ja tento úvod už natáčam asi tak na 5. krát, pretože som nejaká nervózna, stále sa zasekávam. Nie je to také, aké by som chcela, aby to bolo, ale nevadí. Dúfam, že toto už nebudem pretáčať. Ja som sa vás na mojom Instagrame a TikToku pýtala na otázky, ktoré by som mohla zodpovedať alebo na témy, o ktorých by som mohla v tomto videu rozprávať. Takže všetko si tu zodpovieme, čo ste sa ma pýtali. A plus budem hovoriť o nejakých témach, ktoré som si ja vybrala. Kľudne si urobte čajík, alebo maču, alebo kávičku. Ja tu mám taktiež môj čajík a kľudne pustíte si ma do pozadia popri upratovaní, alebo popri tom, ako sa budete malovať, aby ste si urobili takú pohodku a môžeme rovno začať, pretože ja som nervózna a neviem ani z čoho, proste trošku mám stres, ale môžeme ísť na prvú tému. Téma, ktorú by som chcela začať, je porovnávanie sa. Túto tému som si ja vybrala, keďže ja som sa prichytila asi posledný rok s tým, že som sa začala neskutočne porovnávať a začala som si hovoriť, že prečo nemám také krásne vlasy, alebo prečo nie som taká chudá, prečo nie jem tak dobre, prečo sa prejedám, proste, že tie dievčatá majú všetko a proste sú úplne dokonalé a toto mi ide v hlave, keď vidím nejaké krásne dievča a musím si im to prestať. Pretože naozaj ten Instagram a tie sociálne siete nám ukazujú vždy iba tú dobrú a dokonalú stránku ľudí. Taktiež ani ja by som na sociálne siete nedala deň, keď sa necítim pekná. Nedala by som tam fotku, keď som uplakaná. Nedala by som tam fotku po tom, čo som proste celú noc nespala a učila sa. Proste tie sociálne siete vždy ukazujú človeka v tom najlepšom. A taktiež ja dávam na môj Instagram fotky, keď som sa cítila najkrajšie a musíte si toto uvedomiť, že keď vidíte tú fotku, tak proste vy vidíte milisekundu zo života toho daného človeka a neviete, čím si všetkým prechádza a neviete, čo všetko za tým stojí. A ja viem, že toto sa možno ľahko povie a ja sama s týmto bojujem, keďže som sa začala dosť porovnávať posledný rok a ja vždy urobím to, že keď je tu niekto, s kým sa neustále porovnávam a viem, že keď vidím jeho post, tak vždy sa cítim menej cenná alebo sa necítim pekná, tak mu dám vždy unfollow. Ja neviem, ale toto mne osobne pomáha a ja sa snažím s týmto bojovať, s tým porovnávaním, pretože ja som sa asi do mojich 15-16 rokov nikdy s nikým neporovnávala, pretože som vedela, že som krásna taká, aká som a že tým porovnávaním nič nevyrieším a nikam sa neposuniem, ale odkedy som sa presťahovala do Bratislavy a tam vidím všetky tie krásne dievčatá, ktoré sú krásne oblečené, ktoré majú krásne urobený make-up, ktoré krásne voňajú, tak som taká, že fúha, že mohla som sa aj ja krajšie obliecť. Mohla som si aj ja urobiť krajšie vlasy a hneď idú proste mojou hlavou tieto myšlienky, ale tým porovnávaním nič nezmeníte a úplne zbytočne budete dávať na seba zlú energiu a verte mi, že je lepšie, keď proste, ak máte niekoho na sociálnych sieťach, s kým viete sa porovnávať, tak mu dajte unfollow. Proste dajte mu ten unfollow a nechoďte na ten jeho profil. Pretože tým porovnávaním dávate sami seba iba proste zbytočne dole. A ja by som túto tému porovnávanie sa momentálne, určite sa k tejto téme ešte v budúcich videách vrátime, ale uzatvorila tým, že zameraj sa sama na seba. A keď máš niekoho, či už na sociálnych sieťach, alebo vieš, že s niekým sa porovnávaš v reálnom živote, tak na sociálnych sieťach ho unfollowni. A v reálnom živote skús to brať proste tak, že ja chcem plakať, ale každá sme iná. A nemôžeme teraz sa porovnávať za to, že niekto v našich očiach vyzerá lepšie, keď proste my máme určenú inú cestu. To si musíte taktiež uvedomiť, že každý z nás má určenú inú cestu a nemôžeme všetci vyzerať cez kopírák. Nemôžeme všetci robiť tie isté veci. A takto by som to ukončila, pretože ja sama túto tému nemám v sebe nejako vysporiadanú a taktiež sa častokrát proste zastavím pri tom, ako sa s niekým porovnám a potom som taká z toho smutná a idem to zajedať sladkosťami a
ale poslednou dobou je to lepšie, pretože si uvedomujem, že proste som aká som a môžem sa zlepšovať a hlavne sa zamerajte sami na seba. Proste zamerajte sa sami na seba a nezamerávajte sa na iných ľudí, pretože inak sa ďalej neposuniete a inak nebudete rásť. Takže asi takto by som ukončila túto tému a poďme ďalej. Mám tu od vás otázku a to je, ako to máš s láskou, máš niekoho alebo si hľadáš niekoho, a ja by som toto prepojila s mojou témou alebo s mojím podtazom, a to je, že ako sa nestratiť alebo ako nestratiť samu seba po rozchode. No, takto. Ja som nikdy nebola úplne vzťahový človek. Nikdy som nejako nebola v nejakom úplne že serióznom vzťahu. Ale vždy som tak túžila mať nejakú tú svoju osobu, ktorá ma bude podporovať, ktorá pri mne bude. Ja som mala iba jeden vážnejší vzťah, ale nebol to úplne ani že vážny vzťah, pretože nebol to úplne vzťah, hej, tak vám poviem, ale my sme sa teda pred rokom ani nemôžem povedať, že rozišli, ale skôr sme zrušili ten kontakt. On povedal, že bude lepšie, keď už sa nebudeme stretávať, a vtedy sa mi proste zrútil svet. Ja som vtedy si pamätám, že som prišla k našim domov a bola som tu 5 dní. Plakala som do vankúša, pretože ja keď sa do niekoho zalúbim, tak ho ľúbim už celým svojim srdcom a chcem mať s ním rodinu. A asi to aj nechcem zmeniť. Mne sa páči tento môj postoj, ktorý mám, lebo ja chcem proste byť s niekým, s kým budem proste do konca života. Ja viem, že to možno vyznie teraz trošku naivne, ale takto to predtým nebolo. Tento pohľad sa mi zmenil asi iba nedávno, ale ja, ako som začala stretávať také tie staršie páriky, tak som si uvedomila, že wow, že aj ja to chcem. Že aj ja chcem byť s niekým 25 rokov, 30 rokov, že proste chcem s ním rásť a chcem, aby sme spolu niečo budovali dlhodobo a aby to proste nebol vzťah iba kvôli tomu, aby som s niekým bola. Takže veľa ľudí mi hovorí, že na Instagrame, hej, nie v mojom osobnom živote, ale na Instagrame dostávam stále nejaké správy, že nemôžem byť dlho sama, alebo si poviem na to zvyknem, alebo že proste nie je dobre, keď som stále sama, a ja sa tomu divím, pretože títo ľudia ma ani nepoznajú, to je prvá vec, a druhá vec je tá, že prečo by som mala byť na silu s niekým, s kým viem, že nechcem zostať do konca života. Takže áno, momentálne nikoho nemám, ani si nikoho asi nehľadám, kvôli tomu, že hovorím si, že ten môj muž mi príde sám do života a sám si ma nájde, a keď bude mať o mňa naozaj záujem, tak sa bude naozaj snažiť a ukáže mi tú svoju lásku. Takže toto je môj pohľad k tomu. Nikam sa neponáhľam, som mladá a veľmi rada pôjdem na rande s niekým, kto bude o mňa stáť, ale nebudem to siliť, a keď budem cítiť, že to proste nie je ono, tak v tom nebudem pokračovať. To je moje nastavenie. Ako si prejsť rozchodom? Tak to bol taký môj prvý rozchod, alebo prvýkrát som stratila osobu, ktorú som naozaj ľúbila, a čo mne veľmi pomohlo, bolo to, že ja som tie prvé týždne bola stále s niekým, alebo som si naplánovala nejaké výlety, aby som bola čo najviac zaneprázdnená, pretože keď ste zaneprázdnení, tak proste aj zabudnite na toho človeka, alebo zabudnite na to, že ste teraz smutná. Ale potom horšie bolo to, že keď som prišla už domov a zrazu tam nikto nebol. Tak to bolo také najhoršie obdobie, keď ja som proste veľa plakala. Ja som sa naozaj z toho vyplakala. Hlavne, čo vám môžem poradiť na 100% je to, že najbližší pol rok po rozchode nechoďte do žiadneho vzťahu, ani neriešte žiadnych chlapcov, ani mužov. Pretože ja som robila tú chybu, že mne sa niekto tiež veľmi páčil, a asi možno 4 mesiace po tom mojom rozchode sme sa začali baviť, sme boli v kontakte, ale proste
ja som, ja som stále bola taká uzavretá do seba a nevedela som si nikoho úplne pustiť k sebe, pretože stále som bola dosť ublížená. A ja vám iba odporúčam, že skúste byť aspoň ten pol rok same so sebou a nehľadajte si nikoho. Venujte sa svojim koníčkom, nájdete si nové koníčky, venujte sa vašim kamarátkam, venujte sa škole, choďte do fitka, že skús byť zaneprázdnená a hlavne proste pláč. Akože ja viem, že to je mega blbé, keď toto poviem, ale ja som sa z toho reálne vyplakala. Hej, ja som plakala toľko nocí, ale už aj počas toho nášho vzťahu som plakala toľko nocí a potom aj po rozchode som sa vyplakala. Hej. A ja vám poviem takto, že vôbec nie je blbé, keď tomu tej danej osobe napíšete, že ahoj, ako sa máš. Ja viem, že je to aj o tom, ako ste vy nastavené, ale ja som to potrebovala napísať, ale je dôležité, aby ste potom nečakali nič naspäť. Hej, lebo ja som to vždy napísala kvôli tomu, že som to potrebovala napísať, ale potom je dôležité, že keď napíšete tú správu, tak nečakajte, že teraz on bude cítiť to isté a napíše vám to isté alebo napíše vám v dobrom. Proste hej, napíšte mu tú správu, pretože ja som to potrebovala napísať. Ja proste vždy, keď buď sa s niekým pohádam, alebo s niekým stratím kontakt, tak aspoň raz za čas potrebujem napísať, že ahoj, ako sa máš, čo máš nové. Proste aspoň trošku byť s tým človekom v kontakte, ja to potrebujem, hej. Tak sa ja som napísala aj, neviem, týždeň, mesiac po rozchode, aj nedávno sme si písali, že ako sa máme, čo máme nové, to je úplne normálne byť s človekom, ktorého ste ľúbili v kontakte. To, že teraz ste sa rozišli, tak to neznamená, že teraz ho budete nenávidieť. Pretože keď ste niekoho ľúbili, tak to je ťažké zrazu nelúbiť. Viete, že ja som veľmi prekvapená z toho, že ako človek môže, ako naozaj tá láska môže prejsť do tej nenávisti. A ja viem, že niekedy sú naozaj tie okolnosti také, že ten človek vám neskutočne ublíži, ale je to naozaj individuálne. Ale ja som napríklad tomu môjmu bývalému partnerovi po rozchode písala, pretože mne to pomohlo a naozaj mne na ňom záležalo, takže ja som mu tak úplne napísala, ahoj, ako sa máš, čo máš nové a tak, ale ako hovorím, je dôležité po tom rozchode byť zaneprázdnená, venovať sa hlavne samej sebe a nechodiť za inými mužmi, nehľadať iného muža, nehľadať iný vzťah a hlavne naučte sa ľúbiť samu seba, pretože potom si uvedomíte tú vašu hodnotu a potom budete do vášho života aj takých ľudí priťahovať. A aj takých mužov, ktorí si vás budú vážiť, budete priťahovať a nájdete si lepšieho partnera, hej. Takže tak. Takto by som to asi zodpovedala. A teda momentálne nemám žiadneho partnera, ale ja vám poviem jednu vec, hej. Ja, keď mám svoje dni, tak vtedy mám najhoršie obdobie a plačem, že nemám partnera. Hej, ja som proste taká, že keď mám tie svoje dni, tak by som s každým chodila, ale tak to sú 2-3 dní a to vždycky iba mojim veľmi dobrým kamarátkam hovorím, že bože, ja by som niekoho strašne chcela mať, ale to je také iba proste to moje emocionálne, ale nie, momentálne si násilníkov nehľadám. Som otvorená vzťahu, veľmi by som sa potešila, keby niekto prišiel do môjho života, ale nesilím to. Ďalej tu mám otázku, čo by si odkázala svojej mladšej ja? Fúha, no. Určite by som jej odkázala to, že sa nikam nemusí ponáhľať. Že má na všetko čas a môže byť dieťaťom, ako dlho chce byť. A nech si užíva tú mladosť. Ja si osobne myslím, že sme mladí do konca života a že do konca života budeme mať v sebe takéto vnútorné dieťa, ale ja by som proste odkázala malej Sárke, že takej tej 15-ročnej, 14-15 ročnej, že nemusí sa nikam ponáhľať. Nemusí sa nikomu zapáčiť. Proste nech je, aká je a nech robí veci, ktoré ju bavia. A hlavne by som jej odkázala to, že jej proste nič nikam neutečie. A to, že nepôjde von so svojou partiou, to neznamená, že teraz
stratila kus života. Pretože ja som mala ten problém, keď som mala 15 rokov, bolo to, že ja som sa bála, že o niečo prídem. A stále som chodila von s takou partiou, ktorá nebola úplne pre mňa vhodná, len som si myslela, že teraz, keď budem s nimi chodiť von, že proste budem mať taký ten tínedžerský život a všetko bude proste super, ale ja som s nimi chodila úplne zbytočne von, pretože ja som vedela, že ja tam nechcem byť. Že ja proste nechcem byť s nimi, ale ja som chodila iba kvôli tomu princípu, že proste nechcem o niečo prísť. Ale Sari, o čo si prišla? O nič. Je úplne v poriadku, ak sa cítiš, že chceš byť celý týždeň doma so svojimi rodičmi a hrať s nimi karty, je úplne v pohode, ak proste cítiš, že teraz chceš na prechádzku iba so svojím psom. Proste nemusíš na silu chodiť s niekým, iba kvôli tomu, aby si o niečo neprišla. Lebo ja som mala, keď som mala 15-16 rokov, som mala naozaj tento problém, keď som sa proste zaprietla do takej horšej partii chalanov. Som s nimi chodila úplne zbytočne iba kvôli tomu, že som sa bála, že o niečo prídem. A ďalšia vec je to, nech sa venuje svojim koníčkom. Nech kreslí, nech chodí cvičiť, nech chodí behať, nech chodí so svojím psíkom. Proste venujte sa veciam, ktoré vás naozaj bavia a hlavne nebojte sa začať sa venovať novým veciam, pretože napríklad ja som chcela začať robiť YouTube neskutočne dlho a ja som sa vždy hanbila, že čo si o mne pomyslia, alebo ako tam budem vyzerať a tak, a teraz by som im povedala, že Sari, začni. Že začni. Že proste čo tým stratíš? Si proste mladá a každý robíme chyby. Každý sa na chybách učíme. Každý skúšame. A keď nič nevyskúšaš, kam sa posunieš? Nikam. Proste skúšajte rôzne veci. Proste, babi, ste mladé. Ale ďalšia vec je to, že s rozumom. Áno, všetko robte s rozumom a taktiež dávajte si na seba pozor a zbytočne nerobte sprostosti, hej, že všetko s mierou, pretože veľmi ľahko sa z vtipnej situácii môže stať situácia, ktorá vás môže ovplyvniť na celý život. Takže naozaj opatrne. A taktiež by som odkázala, že keď vám príde akákoľvek príležitosť niekam odcestovať, napríklad do zahraničia, tak ju zoberte. Ak môžete ísť na nejaký Erasmus, určite to využite, choďte na Erasmus. Keď proste môžete ísť niekam s kamarátkami, bežte s kamarátkami na dovolenku. Keď môžete ísť do zahraničia pozrieť vašu rodinu, bežte do zahraničia pozrieť vašu rodinu, pretože vy sa tým tak veľa naučíte. A hlavne naučite sa tej samostatnosti, takže určite skúšaj nové veci, určite sa neboj cestovať. A to je asi všetko, lebo na druhú stranu si myslím, že všetko, čo sa mi stalo, sa stalo z nejakého dôvodu, ale asi taká tá hlavná vec, ktorú by som odkázala mojej mladšej Sáre, je to, že neboj sa skúšať nové veci a nestrácaj čas scrollovaním na telefóne. Ja viem, že to už je taká tá téma, ktorú všade počujete, ale ten telefón vám naozaj zoberie neskutočne veľa času. Radšej si choďte čítať knihu, radšej choďte si zahrať karty s vašimi kamarátmi, radšej choďte na prechádzku, ale proste nebude celý deň na tom telefóne, pretože stratíte plno času. Takže by som povedala, že skúšaj nové veci, venuj sa tomu, čo ťa baví a hlavne nenechaj sa ovplyvniť druhými ľuďmi a keď máš svoj názor, tak si za ním stoj a nenechaj to, aby proste ostatní ľudia ti ho zobrali. Hlavne by som jej odkázala, že je krásna taká, aká je a nemusí sa nikomu podobať a nemusí sa nikomu zapáčiť, že proste nos, čo chceš, obliekaj sa ako chceš, maluj sa, nemaluj sa, rob si vlasy ako chceš, proste si krásna. Hej, toto sú veci, ktoré by som odkázala svojej mladšej ja. Neviem, či som to dobre povedala, ale toto je to, čo ma teraz napadlo. Asi som sa v tom trošku zamotala a neviem, či som povedala všetko správne, ale dúfam, že som vás úplne nedomýlila. Ďalšia otázka je, kedy som dostala svoju prvú menštruáciu. Ja som mala 12 rokov, keď som dostala svoju prvú menštruáciu s tým, že ja som od začiatku nosila iba vložky, hej, ja tampóny si nedávam. Teraz som si kúpila aj také menštruačné nohavičky, ktoré sú úplne super na večer. Kúpite ich aj v DM-ke. Ale mala som aj také obdobie, kedy mi menštruácia buď veľmi dlho meškala, alebo mi neprišla, alebo bola veľmi krátka, alebo bola veľmi silná, alebo
bola veľmi slabá. A ja som toto nepovedala nikomu, pretože som vedela, že to je kvôli tomu, že som bola na tom veľmi zle psychicky. A aj som menej jedla, ja si som cvičila a ja... Ak máte takýto problém, tak to riešte. Lebo mne sa to potom same od seba napravilo, keďže som si tým obdobím nejako prešla a potom aj tá menštruácia sa mi krásne napravila. Ale dievčatá, ak máte takéto problémy, tak to riešte a nezatajujte to. Áno, že keď nemáte tú menštruáciu pravidelnú, tak poproste mamku, aby vás zobrala ku gynekologovi a riešte to. Pretože je to vaše telo, je to najcennejšie, čo máte. Zdravie je to dar, ktorý proste máme, byť zdraví a je dôležité, aby sme sa o to starali a aby sme si to udržiavali. Takže naozaj, keď máte problém s menštruáciou, tak naozaj to riešte s odborníkom, pretože je to dôležité, aby sme mali tento náš cyklus v poriadku a aby sme s ním nemali problémy. Taktiež ja, keď som mala 17 rokov, tak som začala brať antikoncepciu a jeden z tých hlavných dôvodov bol ten, že alebo bolo tam viacej dôvodov, hej, bolo to asi tak 50/50. Jeden dôvod bol ten, že ja som ju mala dosť silnú a tak viacej nepravidelnú tú menštruáciu, hej, že mi pár dní meškala a potom prišla neskutočne silná menštruácia. Takže sme sa s mamkou o tom rozprávali a ďalšia vec je tá, že ja som začala mať toho môjho partnera a s mamkou sme sa dohodli, že pôjdem na antikoncepciu. Antikoncepciu stále beriem, aj keď už nemám žiadneho partnera. Proste ja ju beriem kvôli tomu, že mi to vyhovuje. Vyhovuje mi aj to, že vlastne vy si ju môžete tými tabletkami aj o pár dní posunúť, ale nie je dobre, keď to robíte pravidelne. Hej, je dobre, keď to robíte možno raz za pol rok, ale určite to nerobte každý mesiac. Napríklad ja to robím, keď viem, že ideme na dovolenku, alebo hej, ja som to robila, keď sme išli na dovolenku, tak som si ju o pár dní posunula vlastne s tými tabletkami. To záleží, kedy začnete brať prvú a podľa toho vám príde. Posledná téma, ktorú dnes rozoberiem, je, že ako som sa dostala k modelingu, či som musela schudnúť, alebo ako som schudla a ako som často cvičila. Celé video, ako som sa dostala k modelingu, máte na mojom TikToku, čo som včera natáčala. Keď som robila modeling, tak áno, schudla som. Dosť som schudla a ja som mala poruchu príjmu potravy v tom období. Tým, že ja som jedla naozaj veľmi malinko alebo som nejedla, alebo som si dala iba raz za deň šalát. A ja som tedy aj málo cvičila, pretože ja som nemala na nič energiu, hej. Keď nejete, tak nemáte energiu. Takže, dievčatá, ja vám hovorím, že ako som už predtým hovorila, vaše telo a vaše zdravie je to najcennejšie, čo máte. A to, že chcete schudnúť, to neznamená, že teraz prestanete jesť. Hej. Určite nie. Toto, dievčatá, naozaj ja vám hovorím úprimne, že vám to za to nestojí. Pretože ja vám poviem môj celý proces. Ja som proste prestala jesť, nejedla som, alebo som jedla iba raz za deň, alebo som jedla toho naozaj málo, ale potom vášmu telu to začne chýbať. A vy sa začnete prejedať. Takže som sa začala prejedať a potom som sa cítila zle, že som z toho zjedla strašne veľa. Tak som išla na toaletu, dala som si prsty do úst a proste som sa vyzracala. A začala som zvracať a potom som sa už iba prejedala a pribrala som. A potom som sa už iba záchvatov prejedala a potom som bola z toho smutná a potom som si povedala, že ok, Sari, teraz si sa prejedla, tak teraz nebudeš jesť. Ale zase som celý deň nejedla a večer som bola taká, že som bola hladná, tak som išla do toho obchodu a kúpila som si zmrzlinu, kúpila som si čokoládu, kúpila som si čipsy, pustila som si seriál a ja som to všetko zjedla na posedenie. Takže, dúfam, to mám zapnuté vlasy, áno, dobre. Takže
Dievčatá, toto vám za to naozaj nestojí. Naozaj vám toto nestojí za to. Keby som mohla vrátiť čas, tak by som proste toto zmenila napríklad. Naozaj toto by som zmenila a proste povedala by som tej mojej mladšej ja, že Sari, proste jedz. Keď ti niečo chutí, tak si to daj, pretože potom si spôsobíte tie problémy, že sa začnete záchvatovo prejedať a úplne si zničíte váš metabolizmus, úplne vaše trávenie bude celé hore nohami. Dávajte si na toto pozor a ak by si chceli schudnúť, tak ja veľmi odporúčam viacej chodiť, že choďte na prechádzku, majte tak za deň 10 000 krokov, ale neobmedzujte sa s jedlom, ale skôr začnite jesť zdravšie. Áno, že začnite si dávať viacej zeleniny, viacej ovocia, urobte si šalát, urobte si kašu, urobte si smutičko, ale nerobte to, že prestanete jesť. Alebo že budete mať úplne malinké porcie. Hej, lebo je to naozaj nebezpečné. Potom ste na strašne tenkom ľade. Dávajte si na seba pozor. Ja to hovorím naozaj úprimne, pretože schudnúť môžete úplne inou cestou, bude to trvať dlhšie. Je dôležité, aby ste mali ten zdravý vzťah s jedlom, pretože keď si ho raz pokazíte, tak potom si ho budete naprávať veľmi dlho. Pretože ja som začala mať tieto problémy s jedlom asi keď som mala 16 a je mi 19 a stále mám problém s jedlom s tým, že niekedy sa prejem, niekedy menej jem, niekedy proste som na seba nahnevaná, čo som to zjedla. Už je to oveľa lepšie, ale stále to nie je také, aké by som chcela, aby to bolo. A dievčatá, nedávajte si zbytočne nejaké prehnané diety. Hej, pretože ja od 15 si dávam stále nejaké svoje diety a mi príde, že ja som v tom úplne crazy. Teraz som taká, že mám nejaké veci, ktoré nechcem jesť, ale nemám diety. Hovorím si, že ok, Sari, keď máš na niečo chuť, tak si to proste daj. Hej, daj si to. Neobmedzujte sa. Je určite dobre, keď budete jesť zdravo, keď budete mať tú svoju mieru, hej, že proste, keď budete vedieť, že teraz stačí, že už proste nebudem ďalej jesť, pretože už viem, že už som plná, tak proste prestanete jesť, hej, to je dobré. Ale nehľadujte, babi, prosím, nehľadujte. Ja viem, že o tom možno teraz dlho hovorím, ale je to fakt téma, ktorú sa snažím ja stále sebe nejako sama s ňou sa snažím vysporiadať, je to niečo, s čím stále bojujem a veľmi rada by som vám s tým pomohla, ale ja jediné, čo môžem povedať je to, že ak chcete schudnúť, mať viacej krokov, jesť zdravšie, ale neobmedzovať sa, hej, neobmedzujte sa, jedzte zdravšie, ale jedzte napríklad, ja si vždy urobím ráno kašu, si urobím proste šalát, alebo si dám, ja neviem, humus so zeleninkou, ale aby proste najedzte sa. Dobre, stačí, lebo ja už som v tomto úplne zamotaná. Toto sú všetky otázky, na ktoré ste sa ma pýtali. Ak by ste mali ešte ďalšie otázky, ktoré vás teraz napadli, kľudne choďte do tej skupiny Moje bublinky a tam kľudne mi napíšte tú otázku, alebo kľudne mi ju napíšte do správy na Instagram a určite natočím aj part 2, pretože určite tieto videá, teda dúfam, že tieto videá niekomu aspoň trošku pomôžu. Ak niekomu naozaj pomohli, tak som neskutočne rada, pretože mala som z toho stres natočiť vám toto video, pretože ja sama nemám plno vecí vysporiadaných, ale mi príde, že keď to takto poviem na ten YouTube, tak ja sama sebe tiež pomôžem a dúfam, že aj vám. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak budem neskutočne rada, ak ma podporíte či už lajkom, alebo mi dáte subscribe. A taktiež ma môžete sledovať na mojich sociálnych sieťach, či už Instagrame alebo TikToku. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Som rada, že som toto natočila. Dúfam, že to nebolo veľmi chaotické. A uvidím. Idem to postrihať, aby ste to mali v pondelok vonku. A som zvedavá na vaše dotazy. Určite mi napíšte aj to, čo by som mohla zlepšiť. Asi by som si mohla napísať ten scenár, čo chcem povedať, lebo inak ja tu proste polemizujem hodinu. Ale nevadí. Všetko som povedala tak, ako som to teraz cítila a podľa mňa to je asi najdôležitejšie. Takže vidíme sa pri ďalšom videjku a pa pa!